Ahojte, teraz vám odprezentujem svoju virtuálnu hračku, voláme to tak, pretože to skôr toy. Tu je napríklad taký predchodca tejto jojetky, ktorý sa hýbal pomocou výrazov tváre. To znamená, že kamera snívala tvár a v Blenderi pomocou blend shapeov sa vlastne deformovala. Toto je veta, ktorou sa riadím. Rozhodol som sa, že OK, poďme skúsiť Unity. V živote som Unity nepracoval a nemám s tým skúsenosti, ale chcel som mať väčšiu kontrolu, pretože samotná tvár dokázal len mala nejaké limity. Samozrejme, na limity som narazil aj v Unity. Takže som sa rozhodol vyrobiť digitálnu marionetu. Marionetu práve preto, pretože som si pôvodne predstavoval, že budem používať OSC kontroler, čiže budem akceleráciou a gyroskopom hýbať celým charakterom a uľahčím si túto hru s touto marionetou. A inšpiroval som sa najmä divadelným predstavením Svetlonos, kde bolo veľmi zaujímavo použitá v podstate projekcia tohto svetelka, ktoré bolo tiež vyrábané v Unity a bábko herec vedel ovládať túto postavičku. A druhá vec bola, že som sa rozhodol robiť, ako keby to skladal v podstate dieťa z náhodných predmetov. Takže pustil som sa do Unity a musím povedať, že prvý najväčší challenge, najväčšia výzva bola fyzika a vlastne pracovanie s jointami a celá tá hierarchia kostí. Moja predstava bola, že ruky budú šnúrkoidné, čo bolo ťažko dosiahnuteľné a nakoniec som to robil keby veľkým počtom kosti. Tu vidíte, že už takéto základné ovládanie, ako asi fungovalo, ako je nastavený celý ten rig. Tu už v tejto verzii mi ako keby pracuje tá fyzika tak, ako som si to predstavoval. Páči sa mi to. Takže som sa mohol pustiť ďalej do vlastne samotného testovania a tu nám mi to vlastne pomáhal synovec a takisto vedem krúžok s deťmi zo základnej školy, takže mi to pomáhali testovať a samozrejme mám ďalšie video s pokusmi a omylmi a ako to samotné vyľaďovanie tej fyziky bolo nekonečné a samozrejme dá sa povedať, že není to doteraz dokonalé, ale dostal som sa do štádia, keď už to v podstate fungovalo a mohol som sa zamerať na výtvarnú časť a začať konečne skladať vlastne postavičku tak, aby sa mi aj páčila a aby už naozaj pôsobila, že to nie je len jeden veľký placeholder. Keďže som chcel do toho dať nejakú interaktivitu a niečo, tak som sa rozhodol, že OK, poďme zbierať tie predmety. Nakoniec sa to podarilo, aj keď sú tam nejaké bugy, samozrejme, viem o nich. Tu už som si dal všetky tie skripty, herné mechaniky, čiže akože reálne to spawnovanie, cvičovanie, je tam nejaký vietor, robil som si info okno, je tam reset button, samozrejme, ktorý sa automaticky resetuje po nejakom čase, pretože keď sa striedajú ľudia pri tejto hráčke, tak nech to nemajú rovnaké. To som spravil vlastne tabuľku toho progresu a naozaj ako musím povedať, že to OSC bohužiaľ najväčšie sklamanie a som musel vlastne pustiť a vymeniť ho za tento kontroler. A tu mám aj ukážku toho, čím som sa inšpiroval. Toto Young Studio funguje tým spôsobom, akým som chcel, lenže to majú v podstate kodované v Blenderi a používajú VR kontrolery. Som si robil ako keby nástrel v After Effects, aby som vedel ukazovať, ako si to asi predstavujem. Čiže dôležité je najprv vedieť si rozhýbať jojetku, aby sa dostal do nejakého takéhoto motionu a potom používať zadné shoulder pads na zdvíhanie rúk a nôh. A to už ja už viem zobrať prvý objekt. Toto je ona. Potom viem samozrejme prepínať tieto objekty medzi sebou a viem si prepínať aj prostredia s rôznymi hudbami
Zoberiem ďalší objekt. Dôležité je rozhýbať ju. Takže hračka. Tak. Takže tu máme už možnosti prepínať si hlavu, prepínať si telo a to je celé. Samozrejme, zabudol som dodať, že všetky zvuky, všetky to wow, takisto aj schované ústa, ktoré som nakoniec nepoužil, reagujú v skripte na prudké zmeny pohybu a na akceleráciu. Tieto veci, tak nakoniec tá akcelerácia tam nejakým spôsobom funguje, ale je to iba na to, aby sa audio reagovalo na tento pohyb. Dobre, tak toľko k jojetke.